Rodiny, ale vyzerá to, že sa nič nehýba ďalej. Takže mi dovolte privítať vás na dnešnom zasadnutí obecného zastupiteľstva. Pozvánka bola zverejnená 3 dní popred, ako to káže zákon, doručená aj poslancom, aj zverejnená na webovom sídle, aj v povistnej tabuli. Dnešný program je navrhnutý. Poprvé otvorenie, po druhé schválenie programu rokovania obecného zastupiteľstva, po tretie určenie zapisovateľa, po štvrté schválenie overovateľa zápisnice, po piaté schválenie návrhovej komisie, po šieste kontrola prijatých uznesení, po siedme schválenie rozpočtu obce na rok 2016, po osme schválenie záverečného účtu obce za rok 2015, po deviate určenie úväzku hlavného kontrolora obce, po desiate prehodnotenie nájmu obecnej budovy pomlčka krčmy, jedenáste rôzne, 12. diskusia, 13. záver. Chce niekto doplniť program rokovania, páni poslanci? Takže dávam hlasovať, to je za, aby sme sa dneska riadili takýmto programom, nezobyhne ruku. Ďakujem jednohlasne. Čiže pristúpime k bodu 3, určenie zapisovateľa. Za zapisovateľa navrhujem pána Lukáša Rusňáka. Kto je za? Nezodvihne ruku, prosím. Ďakujem jednohlasne. Po štvrté, schválenie overovateľa zápisnice. Minule sme mali, pretože máme iba troch prítomných. Overovatelia boli pán Kvetko a pán Tóth, magister. Čiže by sme dali overovateľku tým pádom pani Hrivnákovú a pani Mátovú. Kto je za? Nezodvihne ruku. Ďakujem. Jednohlasne. Schválenie návrhovej komisie. Bohužiaľ musí jeden sa opakovať. Čiže do návrhovej komisie navrhujem pána Tóta a pani Matovú, kto je za, nezodvihne ruku. Jednohlasne, ďakujem. Kontrola prijatých uznesení. Posledné zastupiteľstvo, ktoré sa v podstate prijalo určité uznesenia, bolo 11.5.2016, kde boli prijaté nasledovné uznesenia. Uznesenie schvaľuje program rokovania, tak tam nie je to čo riešiť. Voľba zapisovateľa, overovateľ zápisnice, to je takisto splnené. A navrhovateľov. Splnenie prijatých uznesení, to je takisto splnenie. Prerokovanie upozornenia prokurátora, to bolo splnené. Tam akurát nám treba jeden bod ešte dokončiť. Schválenie súborného stanoviska ku konceptu riešenia územného plánu obce. To splnené nebolo, ale tam nebolo ani schválené. Schválenie kúpy traktorovej kosačky. To bolo splnené. Kosačka sa zakúpila. Uznesenie schváľuje pozastavenie všetky akty súvisiace s výstavbou modulovej materskej školy a vrátenie dotácie, to bolo vetované. Procesný postup voľby hlavného kontrolora obce, to sa plní. Určenie dĺžky pracovného času hlavného kontrolora, to takisto sa plní ešte. Zmluva o poskytnutí služieb auditorky, tá bola zrušená zmluva, čiže je to splnené. A tým pádom všetky body boli prerokované. Čiže môžeme zobrať na vedomie plnenie prijatých uznesení. Po siedme, schválenie rozpočtu obce na rok 2016. Rozpočet obce bol vyvesovaný ešte v novembri 2015. Presne
11.11.2015, tak aby sme mohli rokovať 14. decembra 2015 o jeho schválení. Nedošlo však k schváleniu rozpočtu, tým pádom som tento bod zaradil do programu rokovania dnes, nakoľko si myslím, že po pol roku už bolo dobre, keby sme mali rozpočet schválený. Podmienku toho, že vysel rozpočet, sme splnili ešte v novembri, čiže môžeme pristúpiť k schváleniu rozpočtu. Nová poslankyňa ho dostala, aj rozpočet, aj záverečný účet, čiže mohla si ho naštudovať. Máte nejaké pripomienky? V podstate v decembri pripomienky, dá sa povedať, neboli, akurát bola pripomienka za dotáciu za škôlku a kvôli tomu nebol rozpočet schválený. Chcete niečo dodať k tomu rozpočtu? Dobre, takže dám hlasovať. Kto je za to, aby sme schválili rozpočet na rok 2016 v tom znení, ktorý bol vyvesený v novembri 2015, nezodvihne ruku? Ďakujem jednohlasne. Schválenie záverečného účtu obce za rok 2015. Ešte by som k tomuto rozpočtu dodal, predsa sa trošku ešte vrátim. Niektoré veci samozrejme od novembra sa zmenili, takže budeme musieť potom prijať rozpočtové opatrenie, ale to bude predmetom rokovania ďalšieho zastupiteľstva. Samozrejme, to rozpočtové opatrenie musí takisto 15 vysieť. A nie je ešte pripravené. Čiže schválenie záverečného účtu obce za rok 2015. Tento záverečný účet bol zverejnený po vyvesnej tabuli a aj doručený pánom poslancom. A 7.6.2016 bol zvesený, čiže vysiel viac ako 15 dní. Pani Matová, nová poslankyňa, ho dostala, tak ako som predtým už povedal, pred pár dňami a naštudovala si ho, predpokladám. Chce sa niekto z pánov poslancov k záverečnému účtu vyjadriť? Nie, môžem na dlho hlasovať? Dobre, takže dávam hlasovať, kto je za to, aby sme schválili záverečný účet obce za rok 2015, tak ako bol zverejnený a tak ako ste ho aj mali možnosť naštudovať, poslanci, nezodvihne ruku, kto je za. Ďakujem jednohlasne. Takže pristúpime k ďalšiemu bodu rokovania. Určenie úväzku hlavného kontrolóra obce. Tento bod rokovania som navrhol kvôli tomu, že v predchádzajúcom období obecné zastupiteľstvo navrhlo zvýšiť pracovný úväzok zo 4 hodín týždenne na 10 hodín týždenne. Keďže my sme v minulosti mali 2 hodiny týždenne, následne sme ho zvýšili na 4 hodiny týždenne, 10 hodín si myslím, že je veľmi veľa a je to zbytočné čerpanie finančných prostriedkov obce. Vytiahol som si aj obce okolité, porovnateľné s nami. Muráň 2 hodiny týždenne, Zdychava 2 hodiny týždenne, Mokrá Lúka 2 hodiny týždenne, Licince 2 hodiny týždenne. Takže ja si osobne myslím, že 4 hodiny, ako sme mali predtým, je úplne dosť. Neviem, ako sa chcete vyjadriť, pani poslanci. No, ja by som k tomu len toľko povedal, keď bolo 4 hodiny a čo si preberi, starosta je po 2 hodiny, ale do budúcna to môžeme prejednať. No, keď už bude, nám treba najhlavnejšie, keby sme už zvolili, alebo mali hlavného kontrolóra. Hlavného kontrolóra musíme v zmysle zákona voliť, to znamená, oznam musí 40 dní vysieť. V tejto chvíli vysí oznam, dá sa povedať podľa toho, ako to sa schválilo na predchádzajúcom zastupiteľstve, ale ja by som chcel práve ten úväzok zmeniť, až budete súhlasiť, lebo osobne si myslím, že 10 hodín týždenne je zbytočne prehnané. Aj pre toho kontrolóra a aj pre obec, lebo no, viac musíme zaplatiť kontrolórovi. A x rokov fungoval 2 hodiny, respektíve 4 hodiny. Chcete niečo sa k tomuto vyjadriť? No tak so 4 hodinami súhlasím, ja som nepovedal, že nie. No, dobre. Ako súhlasím, takže len do budúcnosti už potom môžeme prejednať. Malo by sa to, ako dá sa prejednať a malo by sa to na celých 6 rokov ako určiť.
Dobre, takže dávam hlasovať, kto je za to, aby sme schválili úväzok 4 hodiny týždenne hlavnému kontrolu. Hlavná kontrolu povedala, že nestačí kontrolovať, keď sme tu boli na tie hodiny. A ostoje vyššie mesačne je veľa. Jano, nikto ti nedal slovo. Keď som sa hlásil, keď si mi ho nedal, tak si ho beriem. Ja som si nevšiml, že sa hlásil, ale dobre. Lebo si nechce všimnúť. Ale sama hlavná kontrolka, tu ste sedeli, keď sedela tam na kraji a povedala, že to nestačí kontrolovať, že preto je tam taký portier. Ako my, ako... Dobre, nevyjadruj sa, keď nemusíš. A to je len 100 eur mesačne. Dobre, kto je za to, aby sme schválili úväzok hlavnej kontrolky na 4 hodiny týždenne, zodvihne ruku. Ďakujem jednohlasne. Tým pádom musíme zmeniť oznam o voľbe hlavného kontrolóra, lebo pri zmene podmienok sa musí zmeniť aj ten, tak ako to ukladá zákon. Pre Boha, do 60 dní mal byť zvolený kontrolór. Vlko už nie je hlavná kontrolórka. Ale ja za to nemôžem, Jano. Neskáč do reči. Ty za to môžeš. Zo všetkého ma obviníme, kľudne ma obviňaj z tohto. Nesmejšie je zvody, samozrejme, lebo teď už sa takto handrkujeme. Ja sa s tebou nehandrkujem, ty skáčeš do mňa. Ako vznikla, keď tu nie je nadpoločná väčšina poslancov. Akože nie sú traja z piatich. Pani Maťová, nie je poslankyňa, pretože nezložila sľub na tom princípe, buď taký dobrý, áno, neruš zastupiteľstvo. Prečítaj si zákon 204 o orgánu samosprávy a tam je napísané poslanec, je to dá mandát, alebo zanikne poslancový mandát, zloženie sľubu poslancu vyhlasuje obecné zastupiteľstvo. Nie ty, ako si to spravil. Ešte do dnešného dňa si nám nepovedal, že ako zanikol mandát, komu vlastne zanikol, to si oficiálne nepovedal. Oficiálne to nevieme. Len si jednoducho nepozval jedného poslanca, druhého si prijal proti zákonu. A že keď dnešná schôdza bude pokračovať ďalej a skončí, na vás, pán poslanci, dávam trestné oznámenie ešte dnes, na vás, poslanci, obzvlášť, lebo hlasujete v rozpore s tým, čo ste skladali sľub poslanca. Hej, ty dávaš... Počkaj, ja mu odpoviem. Jano, mali sme naposledy teda zastupiteľstvo, kedy skladala pani Matová sľub, bolo 14.6. Ale to bolo regulérne. A hneď ešte v ten deň si napísal pravdepodobne mailom prokurátorovi sťažnosť, alebo podnet, hej. Môžeš, tak 14. ťažko, keď 14. bolo 4. zastupiteľstvo a dátum bolo zo 14. takže, no, ale nejdeme to riešiť. Pozri sa sem. Nerúš, buď taký dobrý, nerúš zastupiteľstvo. A keď chceš, to ho napadne. Ty si veľa protizákonných vecí urobil. Ja? Preto si mám 8 rokov posúdov hľad, že nic si nedokázal. Nie, vôbec. No, takže tým pádom bude oznám o voľbe hlavného kontrolóra dátumy takéto. Vyhlasuje voľbu, musí byť 40 dní vopred, lebo sa zmenili podmienky, čiže 7.8.2016 je 40 dní od zajtrajška. Samozrejme, to privesíme aj na internet, aj na úradnú tabulu. A do 25.7. musí predložiť do 12. hodiny žiadosť hej, o funkciu hlavného kontrolóra. S tými všetkými dokumentáciami, ktoré sa uchádza. Čiže toto bude v podstate zajtra zverejnené a tieto dátumy do 25.7. musí doložiť žiadosť a 7.8. musí byť vykonaná voľba. Alebo teda nie skôršie ako 40 dní. Čo s tými žiadosťami, čo si už dali? Tie sú neplatné, pretože sa zmenili podmienky, musel som vyhlásiť nové výberové konanie. A to som už povedal. Výpis registra trestov, čo všetko znova platí? 3 mesiace platí. Výpis registra trestov, keď má pani Ficerová, asi o nej sa bavíme, záujem. Môže si prísť vyzdvihnúť na obecný úrad a výpis registra je platný 3 mesiace, vrátime ho jej a môže si ho použiť. No dobre, keď sa už takto bavíme, tak už sa potom spýtam aj ja takto. Je to fér z tvojej strany, že si sa takto zachoval, že si... Keď sme si podali oficiálne prihlášky, tak sme oficiálne mali aj dostať nejakú odpoveď, že zmenili sa podmienky a preto nasledujú. Ale veď si na zastupiteľstve bola. Ale do 30 dní máš odpovedať. Ty máš do 30 dní odpovedať, ale nám nikto neoznámil, že sa menia podmienky. Zákon hovorí, že keď sa zmenia podmienky, ja musím vypísať výberové konanie nové. Ale zákon hovorí, že do 60 dní, pred skončením mandátu starého, buďte taký dobrý.
Ja som podmienky voľby hlavného kontrola nezmenil, zmenil ho poslanci. Takže ja za to neniesem zodpovednosť. Ani žiadne dávať nemôžeš. Ale... Ani to, čo si spravil, že malo by sa boli no, a si to nedal do programu. Ani to nemôžeš. Desiatý bod hovorí prehodnotie nájmu obecnej budovy pomožka krčmy. Máme tu žiadosti. Neviem, prečo krčmárka neprišla, ale to je vec. Ktoré prečítam. 10.5. tuším bola prvá. Kožená Antalová 04901 Muránska Dlhá Lúka číslo 178 Obecný úrad Muránska Dlhá Lúka žiadosť o prehodnotenie nájmu. Týmto žiadam obecné zastupiteľstvo Muránska Dlhá Lúka o prehodnotenie nájmu uhnuteľných priestorov krčmy a jedálnej kuchyne. Na základe tohto listu som ju odpísal žiadosť o prehodnotenie nájmu odpoveď. Dňa 10.5. nám bola doručená vaša žiadosť o prehodnotenie nájmu. Z nej nie je zrejme, o akú výšku chcete prehodnotiť nájmu obecnej krčmy. Z tohto dôvodu vás žiadame o spresnenie výšky nájmu. Vaša žiadosť bude následne prehodnotená na najbližšom zasadnutí obecného zastupiteľstva. Následne 25.5. došiel list odpoveď na list starostovi. Dňa 19.5.2016 bol doručený list od starostu o presunenie výšky nájmu. Navrhujem zosúľadiť výšku nájomného s ostatnými nájomnými zmluvami v obci Muránska Dlhá Lúka. Neviem, ako toto bolo chápané, ale budiš. Ďaka tomu, to bolo 25.5., že som spolutvorením zistil, že nám ešte dlhuje pani Antalová za nájom. Právnička, zastupujúca obec, napísala pani Antalovej. Odpoveď na výzvu na mimo súdnu pokonávku z dňa 30. Toto bude. Prosím. Na predchádzajúce zastupiteľstvo sa to riešilo a sa zobralo na vedomie všetky tie veci. Dobre, tak to zrýchlím, skrátim. Proste pani Antalová nám bola zložná za nájom. Následne nám navrhla splátkový kalendár po 50 eur, ale nakoniec uznala ten dlh za pravoplatný a dá sa povedať, dlh vyplatila. Takže v tejto chvíli je nájomné vyplatené. Tak je, Lukáš? Aká suma to bola? Suma bola dosť veľká, lebo to bolo za 5 mesiacov najskôr, potom za 3. 903. Navrhovala 50 eurovú splátku, no ale... Všetká časť sa im to podarilo. Hej. Tak neviem, ako ďalej. Neviem, sa môžete vyjadriť. My sme pani Antalovej už raz nájom znižovali minulý rok, keď mala pôvodne 400, tuším 1. A sa to znižilo potom na 300 euro. Ak sa dobre pamätám, vtedy aj dokonca vyhlásala, že už ďalej žiadať znižovať nebude. No ale je to v podstate na zastupiteľstve, že akým štýlom budeme v podstate postupovať. Takže poprosím pánov poslancov, keď sa chcú vyjadriť, nech sa vyjadria. Výške nájmu. Ako porovnávať výšku nájmu kuchyne, alebo teda respektíve jedálne, s krčmou sa nedá, pretože my na krčmu nedostávame dotáciu žiadnu a na školskú jedáleň dostaneme 62 aj nejaké drobné eurá na jedno dieťa do roka. Takže z tejto dotácie, keby sme to mali porovnať, že by mala krčma mať rovnú hodnotu, musela by 800 eur platiť nájomné, takže... No, pán Vrtiš, nech sa páči. Vyzval som síce poslancov, lebo páni poslanci by mohli mať prednosť. Keď ho hovoria, tak... No. Ja som chcela, ale čo... No dobre, povedz niečo. Mne nejde o krčmu. Mne ide o to, že momentálne 3-bytové prevádzky, páko priebo v priestorí, obec dáva do podnájmu. Stará požiadna zbrojnica sa upravila,
za veľa peňazí alebo eur a dáva sa do nájmu tvojej kamarátke za 20 eur do roka. 20 eur do roka. Jedáleň alebo kuchyňa dvakrát väčší priestor ako je krčma a je pre nájme 1 cent do roka. Proti tomu centu nemám nič, že je do roka. Ale čo mám mrzí, alebo nemrzí, nedá mi spávať, je, že 228 eur platíš mesačne plyn im, že im platíš vodu, že im platíš žumpu, že im platíš 80 eur mesačne jednote nájom a vytúruje sa im priestory. Takže keď to tak spočítame, to robí od 300 do 400 eur obec im poskytuje mesačne, aby oni, aby kuchyňa mohla fungovať. Proti tomuto mám strašne veľa námietok. A z toho dôvodu, teraz o takej prevádzke, ako je krčma brať 300 alebo predtým 400 eur, čo nezarába, nerobí nič, automatizuje to už priadovoli. Tak to je strašne, to je, ona je v nevýhode oproti tomuto minimálne 600 eur mesačne. Takže na to by som videl. A to, že si povedal, že dostávame trošku peniaze, alebo na kuchyni peniaze, to je fakt, to je pravda. Ale aj to musíš povedať, že je strašne veľa dôchodcov a že na dôchodcov sa dopláca koľko je na jeden obed? 70 centov alebo koľko? Aj ty si prepočítate, tak to vyjde presne tam. Takže prečo sa platí kuchyni plyn, prečo sa platí voda, prečo sa platí žúpať a čas stolu, tam je veľa. Prečo sa im vykúbie? Toto sa riešilo aj predchádzajúce zastupiteľstve a si odpovedalo. Situácia je taká, že vďaka tomuto takéto spolupráci, tam si inak zle spomenul, že jednote platíme, neplatíme. Neplatíme. A vďaka takýmto činom je strávna jednotka taká, aká je pre blaho občanov. A ja si dovolím tvrdiť, funguje to už asi 6. rok a dovolím si tvrdiť, že je to funkčné a je to dobré. Za tvojej... Není pravda. Takýmto štýlom to funguje už 6. rok, keď to aj obchodné prevádzkovalo. Zmluva sa vôbec nezmenila. Zmluva je tá istá, aká bola predtým. Je to pre blaho občanov našich. Hej? Našich dôchodcov, ktorí túto dedinu stavali a toto si zaslúžia takúto pomoc. Ale čo je blaho? Prepláčte, keď doplácame do robotí nosiť tento peniaze. Ja proti tomu, že sa dáva to 70 centov, ja neprotestujem proti tomu, že sa im pomôže. No tak ja čo proti tomu, že sa platí, aby mohol takto podnikať. Niektorí musí sa platiť nám, a druhý uplatíme my ešte. Není pravda. Pozri sa sem. My teraz riešime nájom obecnej krčmy. My nájom obecnej krčmy potrebujeme doriešiť, nepleňme tu teraz... No tak keď stanovíme rovnaký nájom, tak keď bude mať krčma nájom 800 eur, tak potom uvidíme. Chcem sa v tejto otázke vyjadriť. U mňa je diametrálny rozdiel zarábať na krčme a poskytovať služby cez školskú jedáleň. Ako berme si, tá školská jedáleň slúži v prvom rade deťom zo sociálne znevýhodneného prostredia. Vážme si svojich dôchodcov, ja už patrím k ním, a buďme radi, že im pomáhame. A ďalšia vec, krčma akákoľvek si má na seba vyrobiť. A tým pádom, že je krčma, musí, aký si dávala podnikateľsky, nebola som tu poslankyňou, mám dojem, že dávala podstatne vyšší, na akom najmä je teraz. Čiže tým, že sa jej znižovalo, sa jej vyšlo v ústretí. Tým, že žiada teraz zníženie, je na zvážení, či áno alebo nie. Možno by prišiel ten podnikateľ, ktorý by dal nájom 500 eur, aby ich vedel vykryť, pretože by podnikal tak, že by zarobil. Teraz ide letné obdobie, jej stúpne príjem, predpokladám, lebo je leto. V zime je ten príjem nižší, ale nemiešala by som krčmu so školskou jedáľňou. Školská jedáľeň, mal by si to vedieť, robil si starostu, má dotácie v normatívach vykryté na školskú jedáleň, ktoré dostávam, či ja mám jedáleň, či dostávam mesto pre školskú jedáleň. Keď to použije tie peniaze na prilepšenie, či už romským deťom, či stravy, to je v poriadku, to je služba pre obyvateľstvo. Mala to aj revúca. Dotáciu mali aj revúcej. Ja no dovolíš teraz ja rozprávam. Ale skočilo tak robiť. To, že tu sedeli tri,
čestnávú žiadosť o nájom, Muran dáva o cent drahší obed. Nie, takisto. No, alebo takisto. Revúca dáva stáva. Ale mali podmienky, vieš, no. Muran mali podmienky. My sme dali, že, alebo schválili za to, že aby to tu bolo. A teraz odrazu je minus 300 alebo 400 eur, lebo Muran tu nechce variť, Muran chce tavariť, tie isté služby chce robiť, ale v tej isté cene, čo táto dáva. Takže by som tu nerozprával, no, tak ako rozprával. Prosím ťa, ukonči rozpravu o... A ty ma nebudeš brzdiť ukončiť. Ja ale ukonči rozpravu, hovor k bodu rokovania. Hovor ku krčme, nie k nájmu. Porovnávame nájmy. Kamarátke si úrovničci vyhodil požiadnu techniku vonku na dvor a dá si tam kamarátke sklad. No, a toľké peniaze ešte sa investoval do toho. Pán Kvetko. Ja jej názor nepoznám. Napríklad vôbec neviem reagovať na to, čo chce ona. Som bude napísala žiadnu, takže... Na poslednom zastupiteľstve, keď tu bola, tak hovorila, že aby sa jej energie platili. To povedal. No, počúvajte. Keď sa nájom krčmi, či už keď zozbrala nájom Ondriková, či už keď zobral nájom Rekisky, či už keď nájom zobral Antalová, stále sa rieši v rovnakom. Stále boli vypísané súťažné podmienky, bola navrhnutá vzorová zmluva, hej, s ktorou mali súhlasiť. V zmluve bolo, že si bude energie sama platiť a platila si to Ondriková, platil si to Repisky a doteraz si to platila Antalová. Všetci traja doterajší krčmári mali rovnaké podmienky. Hej. Nevidím dôvod, aby sme menili podmienky. Ondriková si sama platila, čo by skáčeš do reči. Ale to je úplne jedno. Antalovej cenu nikto ju nenútil dať takú sumu. Hej. Dokonca sme na zastupiteľstve znížili na 300 eur, čo je samozrejme pre obec nevýhodné, lebo pre obec je najvýhodnejšie, čo najviac získavať. Hej. Takže neplete to tu. A ako mohli byť rovnaké podmienky, no, keď tá osoba mala na dva automaty a tie vynášali a na tých zarábala? Ako môže toto fungovať, kuchyňa, keď doteraz nebola zmluva schválená v zastupiteľstve? Zastupiteľstvo schválilo pre nájom a dosť. Ale keď si vypracoval zmluvu, takú nevýhodnú, keď si ju mám dať zastupiteľstve potvrdiť. Poprosím ťa, rokujme k bodu rokovania krčma. Pani Hrybnáková, nech sa páči, ja čo si chceli povedať. Myslím si, že možno naozaj ten nájom tých 400 eur bol veľký, znížil sa na 300. Možno naozaj tá krčmárka nevyrobí sama na seba, je to pravda, možno. Potom, keď chce nižší nájom, urobme nové výberové konanie. Viete, ona môže navrhnúť, chcem dať sumu 50 eur. Nikto iný sa neprihlási, schválime to. Ja nevidím v tom žiaden problém. Akože tak by to bolo najčistejšie. Poslanci, ale myslím si, že to je akože najčistejšia hra. Potom, aby sme nerušili žiadne predpisy, aby sme neporušili zmluvu, ktorá sa podpísala, dáme jednoducho nové výberové konanie. Jano, v kuse urážaš ľudí. Ja si vyprosím urážanie. Ja neznám čestne. Ja neurážam, ja som ti povedal dneska, že dávam na teba a na nich osobne na každú trestné oznámenie. Pretože tam sedíš proti zákone. Nesedím proti zákone, ja som sa informovala. Nesedím proti zákone. Nepovedalo, ja skladám sľub starostovi obce, neurážaj ma. Ja ti poviem súkromne, len jednu, neurážaj ma. Neodchádzaj z boku, toto ja som...
Na ale sa no, poprosím vás. Nie sú tie isté podmienky, aby sa písalo nové výberové konanie. Keď niekto si požiada o krčmu, požiada úrad práce o nejakú dotáciu. A my o tom nevieme. My o dotácii nerokujeme. Ale len tu štávam, nerokuješ dotácii, isté, že samozrejme. Ona teraz 2 roky musí vydržať. A vy ju škrtíte tak, lebo je doberú všetky. Je teraz krčma otvorená? Ja neviem, ja som tam nebol tej krčmy. Ako má vynášať, keď je teraz zavretá napríklad? Ale viete, keď ona si dá nájom 50 eur, není problém jej to schváliť. Prečo nie môžete nové výberové konanie? Ale ja by som to dopredu... To my dopredu nevieme. Podnikanie v krčme je podnikanie, hej? Podnikanie v krčme, keď chcem, aby vynášalo, musím sa obracať a musím na seba zarobiť. Keď mi to nevychádza, do mínusu ísť je hlúposť. To znamená, keď to pani krčmárke nevynáša, ja sa prikláňam návrhu pani Hrivnákovej, hľadajme iné riešenie, vypíšme nové výborové konanie a... Ale potom má všetky nájmy, čo sú bolci, aby sa to zjednotilo. Lebo rozumiem, nie je opäť škúru, ja dobrý, každý teraz... netreba, ale ja prečo má obec doplácať 300 až 400 eur na... Obec nedopláca a je to výhodné pre občanov. Rieš situáciu krčmu a neodbočuj. Ale ja nevyhováraj sa. Ja dávim ma to taký. Chcete sa vy dva ešte vyjadriť, alebo pani Hrivnáková, ešte sa chcete vyjadriť k tomuto bodu? Tak toto, čo by sme povedali, že dá sa nové výberové konanie. A hotovo. Dobre, samozrejme... Nie, tak ona sa musí vyjadriť. Áno. Ona môže pokračovať ďalej s tými 300 eurami. To zasa, ja neviem, čo hovorila na poslednom zastupiteľstve. Ale mohla byť tu. Takto. Na základe listov žiada poníženie. Hej, ale nenapísala sumu, čiže my nevieme, že či chce... 300, 200, 250, 50, 0, nevieme z tohto, hej, za to som ju vyzýval, aby doložila, hej, nedoložila, vyhovorila sa ináč. No, a situácia je taká, že by bolo naozaj najvyrozumnejšie, keby sme vypísali nové výborové konanie, s tým, že tá suma sa môže samozrejme povýšiť, ponížiť, závisí to od toho, kto akú cenu ponúkne. Samozrejme, podnikanie to nie je o tom, že budem na papieri podnikať, ale musím podnikať tak, že sa budem obracať a zháňať aktivity zákazníkov a všetky ostatné činnosti. Dobre, takže ako by som tento bod uzavrel? Zamietame žiadosť o zníženie nájmu takým spôsobom a vypíšeme a zavezujete starostu obce vypísané výberové konanie. Ja teraz nie som na výberové konanie pripravený, ale... Tak o zníženie nevieme, koľko ona chce. No tak, ale čo mám robiť? Napísal som, nic neodpísala. No tak treba ju vyzvať, aby prišla na úrad. Ale ona povedala naposledy, keď sme mali zastupiteľstvo, že chce najnižšiu sumu, ktorá bola ponúknutá. Najnižšia suma vtedy bola 100 eur, si myslím. Asi, alebo 101, tak ako si pamätám. Tak myslím si, a keď platila tých 50 eur, bola schopná platiť ale nájom na mesiac. Nie, nie. 50 eur to je splátka za dlh? Za 900 eur. Čiže 900 eur by splácala 18 mesiacov, ale tu sa o nájme nehovorí nič, to ako keby bol nula nájem. Jasné, ale keď 50 eur bola schopná dať na mesiac, tak podľa mňa... Ako ale to, pani Hrivnáková, to sú len splátky dlžoby. Ako ja rozumiem. Hej? Čiže ona navrhuje splátkový kalendár na výšku na 903, na dlžobu 903 eur. Hej? Prečítam to radšej. Vyššie uvedené dlžoby voči obci Muránska Dlhá Lúka vo výške 903 eur som si vedomá, túto mám záujem splatiť, avšak momentálna finančná situácia mi nedovoluje túto splatiť jednorázovo a preto vás zdvorilo žiadam o schválenie splátkového kalendára na zaplatenie dlžnej sumy vo výške 903 eur, kde túto sumu by som splácala postupne pravidelnými po sebe idúcimi mesačnými splátkami vo výške 50 eur mesačne, splatnými do 15. dňa toho, ktorého mesiaca počnú mesiacom jún, až do úplného vyrovnania dlhu pod stratou výhody splátok. To je dlh, hej. Okrem toho zmluve je aj penále z omeškania, keby už to išlo, respektíve mala by zrušená zmluva automaticky. Ako dôkaz, že splátkový kalendár mienim riadne plniť, v prílohe pripájam fotokópiu ústrižku a zaplatení prvej splátky ešte 50 eur, dňa 6.6.2016 za mesiac jún. Je mojou snahou vyrovnať vyššie uvedenú dlžbu vo výške 903 eur voči obci Moravská Dlhá Lúka s tým, že mám naďalej záujem zostať najmä v obecnom pohostince, pričom budúce ročné mesačné nájomné budem ďalej riadne platiť termínom splatnosti. Týmto vás zdvorilo žiadam o schválenie vyššie uvedeného splatkového kalendára. Tu sa o nájme nehovorí nič. Tu sa
hovorí iba o tom, že akým spôsobom chce 903 eur splatiť. Pani Hanková má právniky, patrí dve varianty od nej a jej od Jana Kvetu. Buď tú najnižšiu sumu, alebo energie hradiť. No potom tie, tie energie potom sa preukázalo, že ako jedálenci platí sama a že platí sa bolo. Nezapájajme sem jedálne, lebo neskončíme vôbec rokovanie. 2015 BPC z Fratelúre. A tam je presne napísané, že je 528 eur mesačne. No, ukončíme tento bod rokovania. Ale nejak skoro to chceme ukončovať. A o čom sa budeme baviť? Pani Antalová tu nie je prítomná, čiže nám nevie odpovedať. O čom sa máme baviť? Budeme sa my dvaja handrkovať? Pán Kvetko, čo chceš? V podstate, teda vyplatila tieto, alebo ešte vyplatila? Vyplatila potom. Než ako v podstate doniesla, neviem, kedy to bolo, celých tých 903, alebo teda 853. Kalendárky na to 26. Čiže má vyplatené do konca maja, niečo, kedy máš? No, tak. 15.6. prišla zaplatiť. Tu, 15.6. dátum. Takže podložnosti má vyrovnané. Podložnosti má vyrovnané, hej. Výberu vykonanie, to ja som povedal. Lebo už tedy to mohlo byť odsúdeno, alebo potrestané, keď ona mala tú dlhú. Tie 4 mesiace, čo neplatila. Vtedy už sme mali riešiť tie nové výberové zmluvy. Nie teraz. Vtedy sa nezamýtnem zmluva. Krčma je dlhodobý problém v Uranskej dlhé lúke, pretože v dlhé lúke sa na krčme extra nezarába. A každý jeden, ktorý šiel do výberového konania, ja som zažila iba jednu krásnu perspektívu fungovania krčmy a neprešlo to. A ona už tým pádom, že do toho výberového konania išla, tak určite nešla s veľkým predstavou zárobku. Som aj bola prekvapená s tou sumou vysokou, ktorú dala, ale už sa jej znížilo. Čiže ona buď chcem z nové výberové na nižšie, neviem, vtedy bolo povedané, že nové výberové, aby sa nové sumy dávali. Veď vtedy sa vyjadrila, ona sama bola rada, keď sme znížili zo 400 na 300 eur. Úplne som spokojná. Vstala a odišla do krčmy. Tak to bolo. Tak to bolo. Tak to bolo, Janko. No. A keď už hovoríme, že takú dožobu nabrala náľavu, ako už bolo, ja viem, že možno, že to nefunguje, alebo nevynáša ten zisk. Alebo len nulový, hej? Alebo strata, aby je bola. A potom prečo išla do tej straty? Lebo vtedy už sme mohli my tu riešiť na zastupiteľstve. Áno, dostane výpoveď, alebo ukončíme s ňou dohodu a bude nové výberové konanie. Tak tu je teraz nové výberové konanie, treba dať na to. Lebo no tak, sa znižovalo. Navrhujem takéto uznesenie. Obecné zastupiteľstvo zavezuje starostu obce vypísať do mesiaca nové výberové konanie podľa predchádzajúcich výberových konaní. Lebo už sme mali, dá sa povedať, 3 a tým pádom budem postupovať, ja už teraz nepamätám presne, ako to bolo, ale budem postupovať podľa toho, ako som postupoval, keď sa prenajímala krčma Ondrikovej, keď sa prenajímala Repiskému a keď sa prenajímala Antalovej, nech sa páči. Mohla by som sa opýtať, že potom tie podmienky budú určované tak, ako budú minule, že podá áno, viac, alebo budú áno, tak, výborné. Tak. Ako bude sa to predávať na zastupiteľstve, tak ako sa predtým, však Lukáš bol prítomný minimálne pri jednom, aj Janka bola, aj ty si nebol. Obálky boli zapečatené, donesli sme ich sem, tu sa otvorili, tak je Lukáš. A my sme sumy vedeli až potom, keď sa otvorili tu. Hej, tak vznikla súťaž. Všetci záujemcovia dostali podmienky, čiže hlavnou podmienkou bola tá vzorová zmluva, kde v podstate si všetky podmienky prečítala dotyčná osoba a na znak súhlasu podpísala, donesla ju podpísanú s tým, že donesla podpísanú aj s uvedením sumy nájomnej, hej, navrhnutej. Prvýkrát to bola suma, ak dobre pamätám, 200, 300 a 500. 500 bola víťazná, ale tie ďalšie boli 200, 300. Ešte malá suseda, Agnetiova a Braňovi. Braňovi žena. Záujem, ona mala najnižšiu sumu. Braňová. Jurejová. No. Jurejová. Čiže dáme tak. Ešte môžem? No. A potom vlastne na základe čoho teraz bude to, lebo ona v podstate žiadala prehodnotenie nájmu a keď ste vy nevyhoveli, tak ona nutne možno nechce rozstúpiť od toho, že ona chce ostať.
Ale potom bude musieť súhlasiť so sumou 300 eur. No, tak ale mali by ste... Áno, to som ja hovorila, že treba si s ňou pohovoriť, že či... No tak prečo nie je tu? Viete, ale na základe zmluvy, ktorá bola podpísaná, ona mohla hneď dostať výpoveď práve preto, že nesplňala podmienky. Viete, akože tých 903 eur naozaj neplatila. Ako poviem vám tak, hej, pre obec je samozrejme výhodnejšie, čo by bol ten nájom čo najvyšší, ale súťaž je o tom, ten dotyčný podnikateľ si musí navrhnúť svoju cenu alebo sumu, ktorú si myslí, že utiahne. A keď si tú cenu vysúťaží, potom samozrejme sa musí v tej krčme obracať, aby to naozaj aj dosiahol. Hej? No, takže príjmeme už nejaké uznesenie. Práve na súťaži na také krčmičke. Rebisky tu bol rok a ušiel a dával 100 eur, lebo sa to nedalo utiahnuť. A Rebisky predtým bol preťažovaný, dostal to a ušiel, lebo sa nedá, potom budú 100 eur. Áno, hlavná vec, že takýmito súťažami 6 rokov krčma išla. Hej? Automáty, či už išla dobre, alebo zle. Automáty nie je zázrak. Darmo spomínam je Repiského Janku. Dobre, berem aj to. Repisky, keď mal tú krčmu a keď chcem to prevádzkovať, a aký taký zisk som mal, tak nepríjmem krčmárku. Dve chodili tam robiť. Ja neviem, aký je tam zisk. Ja tak nechodím do krčmy, ako ty. Ty si navrhoval na formuliu znesenia a prečítaj. Ináč, čo sa týka krčmy, povedzme si pravdu. Repisky chcel urobiť z toho na posedenie, odmietlo sa tam fajčenie. A k tomu zobralo ľudí. Pretože Dlhá Lúka nepotrebuje krčmu bez fajčenia a... Jani, ale to je na podnikateľovi konkrétne. Hej, no to chcem povedať, že prišiel od Kunča, to myslel si na tom zarobí. Pani Antalová začala, dobre, neviem, kde to odišlo, pretože som počula dosť sťažností od ľudí, ja do krčmy nechodím, nechodila som ani za Repiského, nechodila som ani za Irenky Ondrikovej. Proste krčmu beriem, že je to služba ľuďom, ktorí Dlhé Lúke na to pivo chcú ísť. Ani jedna dedina bez krčmy nie je dedina, lebo už keď odíde krčma z dediny, tak to nie je kto vie ako dobré. Čiže tam je veľmi dobre zvážiť, do akej miery tá krčmárka ide do straty, ten nájom. Ale to musí ona zvážiť. Ale musí aj ona niečo pre to urobiť. Ale prevádzkovať krčmu, kde nikto nie je, že nie je zisk, tiež je diskutabilné. Podrite, také niečo bolo družstvo. Koľko ľudí z družstva, šoférov, dielňárov, to vyšlo dole zastavilo sa na pivo. Koľko ľudí tu pred troma rokmi, štyromi chodilo hore na bicykloch, na korčuliach, zastavovali sa. Vieš, kedy prestali chodiť... Keď zakázali šoférovať na bicykli pod pivom. Toto je zákon, ja. Keď Repisky tu na korčuliarov pivo a volal policajtov, že čakali dole. Nie. Keď kamarátu policajtov... No, ukončíme toto, lebo sa krútime okolo jedného. Ešte mu chcem odpovedať. Ty by si si dal pivo, keby si šiel na bicykli do krčmy? To je zákon. Jednoducho zákon hovorí, že nemôžeš šoferovať pivo o korčuliu. Všetci títo. To je pravda, ale prečo sa teraz bez toho, aby si dali pivo, nekorčujú na bicykli? Počúvajte, ukončujem diskusiu. Situácia je taká, že sa... Točíme dookola. My ani zakázať cyklistovi, ani korčuliarovi dať si pivo alebo nedať nemôžeme. Hej. Nájom krčmy je podnikateľská činnosť. Podnikateľ buď funguje, buď mu to ide dobre, alebo ide zle. A musí sa to riešiť. Aj keď sa to dobre, aj keď sa to zle. Máš návrh uznesenia? Hej, ale ja stále som, že dať pani Antalovej možnosť, ak má chuť ďalej prevádzkovať za tej sumy, ktorú má teraz, nech prevádzkuje ďalej. Sú dve možnosti. Buď bude súhlasiť doterajšou sumou, alebo... Sa vypíše nové výberové. Pozri, aj cez výberové konanie môže zaznúť 300 eur. To mi je, čiže my, keď vypíšeme výberové konanie a dá tam 300 eur a vyhrá, nič sa nedieje. Nech sa rozhodne, môže. Máme. Čiže tak, ako pani Hlináková navrhla, je to najlepší spôsob vypísať výberové konanie s tým, že ona tým výberovým konanie si môže znížiť, môže potvrdiť 300 eur, a môže dokonca aj navýšiť, alebo takto druhý môže. Sama s výberovým zníženie, ale nie obyčajne. Nie, Jani, nemáš takto celkom pravdu, pretože ona tým, že bola neplatičom jej
už zmluva v podstate mohla zaniknúť už dávno. Nezaniknula. Nie. Nikto ju neupozornil, že neplatí. Prvú musíš bola upozornená. Ukáž list, prečítaj list. Čítal som. Že si upozorňoval. Čítal som. Vieš čo? Ty si neplatíš nájom za byt každý mesiac? Nie. No, nie. Máš pripravené uznesenie, ukončíme to tu už, lebo furt to isté rozprávame. Každý mesiac, hej. Elektriku, myslím, tieto si pápa v šali. Máš návrh uznesenia? Tak ale musím ho zmeniť, lebo... Ja ona platí. Každý musí vedieť povinnosti, ktoré má a musí si platiť. Ja nie som ani proti... Zjednú uznesenie bolo. Nie, nie, on tak už teraz môžem. Prečo tu hovorí doba za 400 eur? Ale teraz neriešime, teraz neriešime. Prečo tá má kamarátka jeho za 20 eur do roka prerobení za ťažké peniaze? A technika na to odboru... No, Roland, čo chceš? Ja by som len ohľadom nekrčil, nie je to tiež, či je funguje, či nefunguje. Ale predsa je to človek občanov republiky. A aby ste niečo neprestrelili ako pani poslanci, lebo ona mu dožnú sumu zaplatila. A proste vy poviete... Na základe výzvy. Na základe toho. Vlastne vy teraz konfrontujete medzi sebou, krčma a obec. Obec by je mala dať ešte šancu nejakú, ako by sa vyjadila k tomu, či chce ďalej pokračovať v najmä, alebo ako proste stráca odpotku krčmu záujem a vypíšete nové výberové konanie. Pretože je možné, že ten človek niekde zohnal momentálne nejaké peniaze a investoval niečo do toho, aby to ako rozbehol. Ja neviem, akože ja to mohla prísť dneska na procesu. Dajme dve uznesenia, tak ako aj on povedal. Dajme dve uznesenia, jedno uznesenie nech znie tak, že sa ponecháva 300 eur, ak s tým nesúhlasí, ide do nového výberového konania. Myslím si, že to je fér. To môže byť uznesenie. Viete, lebo tým pádom sa jej ani živnosť nekráti, ani nič, takže tým pádom by to bolo dobre. Keď chce nižšiu sumu, ide do nového výberového konania. Ak súhlasí s 300 eurami, jednoducho nikdy viacej znižovať nebude. Je to fér. No, no. Ale ja si ja mám ono, to tak napísané od začiatku. Toto by sa aj výberu konanie dosiahlo, pretože keby napísala 300 eur, tak potvrdí 300 eur. No. Ale nemôžeš ale rovno, ja som nebola na zastupiteľstve, keď bola ona, ale nemôžeš daj rovno. Daj návrh, musím sa nejaký si spísala. Napísala som, že... Jako? Obecné zastupiteľstvo poveruje sa... Nie. A to je to teda. Je tento bod. Krčma. Musím si to nájsť. Schvaľuje, poveruje starostu obce k vypísaniu výberového konania na prenájom nového majiteľa krčmy, ak nebude súhlasiť so požadom vládnou sumou peňazí podmienok. Vypisuje, ak nebude súhlasiť. Inak by som to možno naformuloval. Tak. Poverujete ma v podstate k vyzvaniu, že či súhlasí s 300 eurami do terajším nájom a keď nie, tak potom výberové konanie. Nemalo byť tak, ako pani Zunáko hovorí, podmienené niečím. Čiže tým pádom je potrebné, aby boli dve uznesenia. Jedno, ako ste čítali, že obecné zastupiteľstvo poveruje starostu obce o nové výberové konanie podľa zákona, ktoré má byť. A druhé uznesenie by malo znieť nejak podobne, že obecné zastupiteľstvo poveruje starostu obce a pani krčmárku Annu Antalovú Boženu Antalovú o... Na to jednoduché nemôžu byť dve uznesenia. Áno, to som chcela povedať, že tam môže byť až to uznesenie, že... Jedno. Ale podmieňovať by sa nemalo. No, na formule ešte. Ale môžeme dať, že neznižuje naozaj. A obecné zastupiteľstvo neznižuje. Nie, ja by som napísala takto, že zastupiteľstvo nesúhlasí so znížením nájmu obecného zastupiteľstva v prípade nesúhlasu poveruje starostu obce k vypísaniu nového výberového konania. Dobre, tak bude znieť. Uznesenie, čiže dávam hlasovať za to, kto je za prijatie tohto uznesenia, zodvihne ruku. Je to napíše. No tak, ako si povedal. Tak, ako povedal. Hlasujete? Jednohlasne, ďakujem. Dobre, takže pristúpime k bodu rôzne.
Ja keď som písal program, tak som trošku zabudol na jednu vec, až potom som si spomenul, že nechcem meniť program, ale to sa môže aj bude rôzne riešiť. V upozornení prokurátora bolo prejednávané, že nemáme komisiu zriadenú. Členom tejto komisie môže byť iba poslanec obecného zastupiteľstva, to čítam z prokurátorovho listu. Ak sú obecné zastupiteľstva zastupcovia politických strán a politických hnutí alebo nezávislí poslanci, komisia je zložená z jedného zástupcu každej politickej strany alebo politického hnutia a jedného zástupcu nezávislých poslancov. Komisia musí mať aspoň troch členov, ak sa tento počet nedosiahne týmto spôsobom, doplní sa počet poslancov komisie zástupcu politickej strany alebo politického hnutia s najvyšším počtom poslancov. Prejednávalo sa to na zastupiteľstve ešte v máji, tuším, ale to je jedno. Počkaj, tu mám 11. mája, áno. No, keďže ste tu len traja poslanci a z obou okolností ste jeden za SDKU, jeden ste za Nova, tuším, a jeden nezávislý, takže akurát je to tak, že každý ste z inej politickej strany a ty si nezávislý. Ale to nemôžeme. Vode sa nemôže ani prijímať žiadne uznesenie. Není pravda, aj ty si prijímal. A toto není uznesenie, to je menovanie komisie. Vode rôzne, aj za teba si kopec prejorkovával, takže nerozprávaj. Ale si dával všetko na prokuratúru, ale môžem si prokuratúru povedal, že robíš po vzore dňa. Prečo robíš si po povedal, vzore, si povedal, vzore. Že toto uznesenie nie je uznášanie schopné, že ho nie, napadneš a tak ďalej. No, tak ukončíme to potom tak. Hlasovať o ľuďoch, ktorí, aby išli do komisie, ktorí nie sú prítomné, sa nedá. 6 rokov ti nebolo treba tá komisia a už ti je odrazu treba. Lebo je tu upozornenie prokurátora. Ale všetky budú byť 7 strán, tým ti vyrákova 7 strán, tým si mám aj jednou si ťahneš. Toto není chyba, to je určenie, že máme menovať komisiu. Ale je chyba, keď tam prokurátor z jedného sedenia zastupiteľstva 3 zápisnice pre koho? Lebo každý si na 30 rokov pracuje, ako to strpeš do 1 alebo 9 rokov. Nejdem sa vyjadrovať k tvojim zastupiteľstvám, viem ich zverejniť a potom bude veľa ľudí prekvapených. No. A teď ich pozverejňovalo pre Boha, tak sa nevyhováraj 10 rokov dozadu. Tak nie je určený dátum, ale... Chce, dáš to do programu, aby... No dobre, ja dám, nie je problém. A to je ich vec, tak ja nemôžem donútiť nikoho. Čítam tak, ako je napísané, ešte raz prečítam. Členom tejto komisie môže byť iba poslanec z obecného zastupiteľstva, čiže z 5 ľudí môžeme vyberať. Ak sú v obecnom zastupiteľstve zástupcovia politických strán a politických hnutí alebo nezávislí poslanci, komisia je zložená z jedného zástupcu každej politickej strany alebo každého politického hnutia a jedného zástupcu nezávislých poslancov. Čiže máme troch poslancov delegovaných SDKU, pani Mateová Jankovičová a magister Kvetko. Dvoch za Novú, bývalý pán poslanec Kvetko a pani Hrivnáková a jeden je nezávislý. Takže vybrať musíme aj tak. V podstate pani Hrivnáková to by mali byť automaticky. Tam sa jedná iba o to, že či z tých troch za SDKU bude ten alebo ten alebo ten. Ja neplatím, nechcú. Ale delegovaná do volieb si bola, vieš? Ty si kandidovala za nich, tam sa jedná, hej, to nemusí byť členom politické strany. Ak sú obecné zastupiteľstvo zástupca politických strán a politických hnutí, ty si, hej, to je prokurátorov list. Tak ideme tento bod odložiť. Čo nie? Na budúce. No, dobre. Na budúce si dajme v rámci programu. Dobre. Takže ja v bode rôzne už nemám nič. Neviem, chcete ešte vydať čo? Ja. No. Nech sa páči. Ja som poslankyňou už ani nepamätám od koľkého roku. Robila som poslankyňu za pána Michalčeka, robila som krátko poslankyňu aj za pána Vrtiša a robila som poslankyňu aj za pána Noska. A nepáči sa mi
tá kultúra vôbec rokovania a to, čo sa deje teraz, lebo to sa nikdy nedialo. Čítala som výborný článok, kde bol napísané, že nenávisť do politika, do vybavania, pani Žitňanská to napísala, nepatrí. A žiaľ, tu prevláda nenávisť a takto sa niekde v prospech dediny. Skúsme prehodnotiť každý svoje konvanie. Ja nie som nikomu podlžná nič. Ja nie som na nikoho viazaná nejakými mojimi povinnosťami. Stále si poviem svoj názor, aj robím si svoju vec a som trošku citlivá na svoju osobu. Ja za svojich 62 rokov som čo to dokázal. Ľudia si ma vážia, možno viac v rebuce ako v dlhé ruke a osočovať sa trošku nedám. Tak ja len toľko. Ak máte niečo, si riešte mimo mňa, ja som si zložila svoj slub a ja v ňom budem postupovať tak, ako si myslím za vhodné. Kto si to, čo myslí, uražať sa jednoducho nedám. To som chcela vám povedať. A som, žijem s Dlholukou, som taká dlholučanka, ako možno ani jeden z vás nie. A môže sa smiať jedno koľko. No, ty si mi urobil všetko preto. Povedi, keď ide už nenávisť, ja ti ponúknem, stretneme sa raz, ukážem ti ja svoje veci, niže mám nenávisť, prečo ja to všetko robím. Ja ti ukážem písomne všetky veci, že prečo... Baví ťa to dobre. Nebaví ma to, absolútne ma to nebaví. A to, kto spravil medzi nami doma pedúru. Ja možno... No, vážení občania, chce niekto sa zapojiť do diskusie? Myslím si, že bolo dosť ku každému bodu diskutované, ale ešte umožníme, keď tak to má, ale by som prosil, keby ste nediskutovali o tom, čo sme už vyrokovali, čo sa už uznesenie prijalo, keby ste sa zapájali do diskusie na vyzvanie, pán Janko, pán Vrtiš, na vyzvanie a aby ste nediskutovali o tých veciach, ktoré už sú ukončené. Nech sa páči, pán Kretko. Ja som si pripravil všetko veci, ktoré mi môžem sa chcel trochu vyjadriť. Prvá je, v podstate, keď ťa hovoríme ešte na začiatku, porovnávanie toho, že tá školka bola vytvorená a prijatá v konzakštácii. Pozrite, to v podstate, čo ste schválili, do tej zápisnice, tak tam je to, neviem, či to nastalo vašou chybou, alebo ste nerobili zámerne, ale jednoducho je to podpísané tak, že vy ste vetovali konzakštu a podpísali ste školu. Tak je uzavreté, takže neviem, za ktorý dôvod to môžete spraviť, že ste rozhodovali školu. Bolo to zverejné na internete, bolo to zverejné všade. Mám myslím, že to máte aj pretrvácie, ktoré ste spomínali, ale to viem. No a druhá vec, čo by som sa ešte krátko si vrátiť k tomu, čo pán Proti na začiatku vravel, že ako či toto zastupiteľstvo môže prebiehať, alebo nemôže. Tak ako ste pani Matová povedali, ja si vážim nielen vás, ale aj pána starostu a ďalších dvoch poslancov, až tých neprítomných, nemám proti nikomu nič. Ale nedalo mi to potom mimo zastupiteľstva, tak som sa tým zaoberal, riešil som to na rôznych úrovniach, nielen na okresnej, keďže tu som zistil, že tu veľa vecí je v podstate neprechodných, nie v takých okolnosti, ale v podstate sa to nedá tu riešiť, takže som to riešil rôzne, rôznymi ľuďmi a všade mi bolo povedané jednotné stanovisko, že nemalo by to takto prebehnúť, aby to prebehlo, aby z toho dôvodu, že aby stanoví Janovi Kvetkovi, nie môjmu otrela to druhému, zanikol mandát, kde sa dá tiež pochybovať z vážnych okolností, ale zanikol, dajme tomu, dobre, tak to zastupiteľstvo sa malo uskutočniť tak, že pán Jan Kvetko tu stále mal byť, mal sa schváliť program zastupiteľstva, mal sa schváliť program zastupiteľstva, pretože to, čo pán starosta inžinier Nosko dáva, to je nám. Vy schvalujete program nad konečnou väčšinou, ktorá to nebola prítomná, aj kvôli tomu, že vraj pánovi Kvetkovi zanikol mandát. Jemu mandát zanikal vtedy, že by tu bol medzi vami sedel, odhlasoval by sa program a vtedy by pánovi Kvetkovi zanikol mandát a vy ste, že by si tu to sa neudial. To je prvá námietka. Radil som sa tak, že so siedmými právnikmi, všetci mi povedali jednotné stanovisko, radil som sa, že radil s niečím iným, je to na tom, ako si to vyložil zákon. A ja tak nechcem tiež, aby sa to vrátil, hádali, ako ste si všimli, že aj nikoho som tu neurazil, aby to urážať nechce, ja chcem, aby sa normálne rozprávali, lebo až keď som mladší, tak si nechcem nedovoliť nikoho tu uraziť, ani nejak upozorňovať, ale chcem vám pripomenúť to, že fakt som si vedomý toho, že o veľa veciach, čo sa týka tohto, tak nie je zvolená zákonná cesta a v tom prípade sa ani pánovi Protišov nečuduje, že to chce riešiť takto. Ja môžem za seba povedať na toľko, že fakt ma táto obecná politika zaujíma nie len kvôli tomu, že tie poslanie, ale hlavne kvôli tomu, že niektoré veci sú fakt, že nie sú súhlasné do programu obvlášť. Keď sa obecne zaujíma študento, zúčastňujem sa rôznych stretnutí a tak ďalej a všade mi dávajú ľudia za pravdu a je
ktorý sa znáš našim na posledných pol rok, kedy som sa do toho tak ponoril a tak sa tomu venujeme, že ako náhle idem tu v okrese, za prokurátorom, na súd, neviem kde na políciu, tak všetci sa aj zmejú, nedá sa, kreatujú si tak konúci, zemi, ak viete. Tuto jednoducho ľudia nemajú záujem riešiť tieto veci. Neviem z akého dôvodu, ale paradoxom je, že ako náhle idem do Bratislavy a riešil som to či už špeciálny prokurátor, alebo predstaviteľov politických strán, pánom Ľubčíkom a tak ďalej, všetci sú ochotní sem prísť. Takisto médiá, všetci mi dávajú za pravdu, všetci mi hovoria, že jednoducho máte pravdu a nikto nechce, aby vaša vec bola rozhádaná, ale skúšme do toho dnes nejaký zákon, poriadok a slušnosť. Čiže chcel by som vám na záver povedať, že ak chcete, aby si vás ľudia vážili, ja si vás vážim a rešpektujem vaše konania, ja si presvedčený o tom, že konáte v súlade s zákonom, ale skúste potom chápať, keď viacero výkladov, fakt, že sú to renovovaných ľudí, hovorí, že to nie je pravda, že sa porušuje zákon, že potom aj ľudia tak reagujú. Ja ti odpoviem na jednu vec, lebo toto tvoje siahlo dlhé vysvetľovanie, nejdem sa k tomu vyjadrovať, ale spýtam sa ťa, ako môže hlasovať poslanec, ktorému zanikol mandát? Zanikol mandát podpisom dohody o vykonaní prác a prihlásení do sociálnej poisťovne. Ten poslanec predsa už nemôže hlasovať. No pán Mrtič. Za večera hovorili, ďalšitela hovorili, toto isto, takýto isto podvoč, čo podpísali, toto isto si hovorili, kdy? Poprosím ťa, Andrej, aby si sa hlásil. Tak, za večera to hovorili, ďalšitela, toto si hovorili za ďalšitela, večera hovorili za ďalšitela, toto isto. No pán Mrtič si sa hlásil. Ja by som bol rád, keby sa to pravdivo a presne povedalo, akým spôsobom si sa pokúsil vykopnúť Jana Kvetku z poslanca. Jano, ale od slova do slova, aký si to povedal. Ja ti to teraz nejdem vysvetľovať. To musí, to tebe, musí nám to všetkým nevysvetliť. Tebe to, nie, tebe to vysvetlí pán prokurátor, pretože si sa sťažoval na prokuratúre a pán prokurátor si vyžiadal dokumenty, ja mu ich zajtra doručím a pán prokurátor ti to vysvetlí, respektíve príjme opatrenie. Ani ja, ani ty nemáš právne vzdelanie, hoci možno, že ty sa tak cítiš, ale pán prokurátor má listinné doklady, ktoré si vyžiadal, bude mu zajtra doručené a on príjme uznesenie buď za alebo proti a potom to uznesenie na ďalšom zastupiteľstve prerokujeme. Presne tak, ale tu, keď takomu zanikne mandát, ľuďom treba povedať. Zanikol mu mandát z takého, dôvodu, či je to tak. Ale nie, že ja to poviem, tak ako to ja. Jano Kvetko v januári sa plohovala cesta. On dal faktúru, tak ako 10 raz predtým, syn mu dal, vydal faktúru. Po skoro pol roku si myslel, že tá, ktorá nie je dobrá, lebo nemá práce činnosti, plúhovanie s ňou. Taká živnosť neexistuje, asi mu faktúru vráti. Keď prišiel za tebou sa vadí, že 100 eur mu dlžíš, tak si mu povedal, že nemôžeš vyplatiť, na základu si to nemá, a keď podpíšeš túto dohodu, tak ti dám tých 100 eur. Lenže na základe tej dohody nevzniká pracovnoprávny vzťah. A ešte dohody takej, že 30.5. si spravil s ním dohodu o pracovnej činnosti na odhrnanie snehu. Na odhrnanie snehu. Čo ti hovoria dobré mravy? A podobne. Takže 35. ľudia spravil dohody na odhrnanie snehu a na základe tej dohody ho vykopnú. Jemu nevznikol pracovnoprávny pomer. Bo pracovnoprávny pomer vzniká vtedy aj na dohodu, keby na obecné náklady on to robil, a to znamená, že by si dal ošatenie, obutie, že by si mu na tú platil, svoj stroj by si mu dal a toto. Vtedy na náklady obcerovi a vtedy vzniká pracovný pomer. Ale nie, že on ide vykonať svojím strojom nejakú robotu. Tam nevzniká pracovnoprávny pomer, takže mu nemohol zaniknúť mandát. A týmto klamstvom, týmto podvodom si ho kopol a kúplil. A uvidíme, toto, toto všetko posúdi prokurátor. Chce ešte niekto k niečomu, ale inému už diskutovať? No, pri škôlke máš pravdu. Ja som zle podpísal uznesenie. A zjavne, nesprávne to bolo pri písaní. To je bežná chyba, ktorá je normálna.
Z priebehu rokovania, ktoré je aj na zastupiteľstve záznam z neho, je jednoznačne vyplýva, že za kosačku som bol a proti vráteniu peňazí som bol takisto, hej. Čiže bol som za kúpu kosačky, zastupiteľstva alebo uznesenia boli napísané pod sebou a došlo zjavne k nesprávnemu zápisu. A proti vráteniu peňazí som stále bol, dve uznesenia som vetoval, toto bolo tretíkrát. Je pravda, že som sa pomýlil a napísal som to o riadok vyššie, hej. Ale to neznamená, že není to platné. Vieš o tom, že nemôžeš vetovať uznesenie tak, ako ty chceš. Že prokurátor ťa v tom liste upozorňuje na vetovanie uznesení, že vetovať uznesenie môžeš len, keď je to zákonom, alebo je to pre oficiálne nevýhodné. V tom liste 7 stránky, čo ti prokurátor našiel aj toto, že si vetoval neoprávnenie uznesenia, prečo si ich nesplníš tých uznesenia od decembra? Od 14. decembra si nesplníš. Vrátenie peňazí je zjavne nevýhodné pre obec. Ako zjavne to, čo to rozprávaš? Ako nie je to zjavne nevýhodné? No, obec, peňazí, dobre, vážení prítomči, prítomní, nech sa páči. Ja som veľmi rada naozaj, že môžeme pracovať pre blaho obce. Potom všetci robme to, aby sme pre blaho obce pracovali, každý jeden z nás, či už poslanci alebo občania. Viem, že ešte za vás alebo aj pred vami bol schválený rokovací poriadok. Bola som s ním oboznámená. Ja v tej diskusii teraz by som nám všetkým navrhla, aby ten rokovací poriadok sme dodržiavali, pokiaľ ho nevieme, aby sme si ho pripomenuli. A v diskusii sme sa otáčali na body rokovania, nie počas priebehu rokovania. Ale potom to ruší a potom sme naozaj, ako vyzeráme, ako v kocúrkove. Ako nechcem teraz na nikoho útočiť, ale tie žabomyšie vojny nechajme stranou, lebo to naozaj nikam nevedie. Takže ako bola by som veľmi rada, aby sme rokovací poriadok na budúce si prečítali, aspoň tie hlavné uznesenia alebo hlavné body rokovacieho poriadku, a aby sme sa podľa toho rokovacieho poriadku aj pridržiali. My si ho možno pripravíme aj obnovu a pripravíme zmenu. Ja som ten rokovací poriadok písal pre 25 rokov. On nemôže byť platný, lebo nastali všelijaké zmeny, ktoré sa tam nezahrnuli. Tu nikto o tvojom rokovacom poriadku nehovorí. Ale je podobné rokovacie. Ona hovorila o rokovacom poriadku, čo nikto nehovorí. Ale nie o tom, ktorý si ty schválil. Ale ty by nemohol. Dobre, vážení prítomní, ukončujem toto zastupiteľstvo. Ešte uznesenia, každé sme schválili vtedy. Ide o to, že pán prokurátor, keď nás bol uznávať s kontrolou, to nebolo za prítomnosti verejnosti, nám v podstate navrhol, že je to dvojaká, alebo dvakrát robíme to isté. Hej, čiže aby sme to nerobili, tak bol každý svoj prítomný, však aj vy ste dvaja boli prítomní, že by sme si zobrali príklad z Tornali, že tam to majú veľmi dobre, že za každým bodom rokovania je hneď zapísané uznesenie a tým pádom to nebudeme dvakrát to isté robiť. Vieš, Lukáš má zvukový záznam, čiže podľa neho urobí zápisnicu, čiže tam pri každom bode rokovania bude na záver uznesenie, hlasovanie a tak ďalej a tak ďalej. Hej. Čiže od tohto ustúpime, aby sa to dvakrát to isté schvaľovalo, hej? Aby sa to dvakrát neopakovalo, lebo my sme pri každom bode rokovania uznesenie schválili a teraz by sme ho schvaľovali ešte raz, zbytočne. No. Takže vážení prítomní poslanci, pán zapisovateľ, hostia, ďakujem vám za účasť. Prajem vám pekný zvyšok dňa a teším sa na ďalšie zastupiteľstvo. Dovidenia.